moja sestra nebude natáčať a to je fajn. Tak, kúkajte do konca toto video a ideme si ukázať update a... Jaj, moje zrazené pecku. Spojím sa na neho. Co sa moja sestra pripojila do hry? Ja ju asi zahuším. Asi áno, ale ma to sere. Či mi daj? A to naše túto party? Tam môžeš dostať aj Júďa. A to ako? Neviem, úplne. Pozri sa, MG Fit má nové video. Čiže ty si MG Fit? Nie, ja som Fertefal. Čo? Fertefal. Chyba tak čo si chcel zdať? Dneska na videjku? Dneska na videjku som chcel natáčať pecku a mám nové nejaké vajíčka. A koľko máš gemov, by som sa mohol opýtať? Ma to zaujíma. Môžem tu dať breakables, nejaké breactables. Ja by som dostal level 15, takže... Tak klikám. Už mi to Santa Ellen, škoda. No, je tu iba toto tu. Na rybarene, to je nuda. No, ale. Tam to bolo lepšie. No, ale to musím nakrútiť. A prepáčte, že sme tak dlho nenatáčal som ja. 7 dní som nenatáčal, tak prepáčte, to je jeden týždeň, nevadí. Budú každý deň na mojom kanále vychádzať videa o 16:30, takže o 4:30 budú vychádzať, takže a tešte sa. A dneska sme to trošku natočili skôršie, lebo my natáčame už od rána od 11:00. Takže ja som stala od 11:00, lebo včera som išiel spať od 2:00, takže... Neotvoríš nejaké čestky? Nemám. Keď vyjdeš, môžu šot z toho, mojich openíkov. Dneska už doraz vyjde. Možno. S mojim bratom, jasne, alebo nové video po Facebooku, lebo ja potrebujem teraz zbrať 6 ľudí, čo to video bolo úspešné. A dáš mi aspoň jednu česku, na otvorím na videočko. Môže tam keď rybári. A ja nemám rybárenie vôbec nič. To prijavky, Ja nemám peniaze. ja mám 3 milióny. Mám 2. Mám 200 000. A ti neskončil? Nie. A ja mám aj otvorenú. Ktorý navždy to som talent. Čo? Som talent. Nie. Šaj Silvester. Už je. Včera sme... Už je nový rok, chápeš? Nový rok. Štedrý večer nám stal. Včera bol štedrý deň, nie? Nie. Ešte už. Dobile na mor. A dneska vyjde na Sarkere v kanále ešte jedno videjko, čo sme natočili dneska. Akože sa video videa nejaká, lebo... Ja som viac nevidela dneska. Ja nemám žiadne normálne, ale máme shiny. Čo šajné? Shiny fruity. Ja mám veľa fruit. A ja mám shiny fruity veľa. To sa nedá šajniť. Dá. Asi ja. Neviem.
Ale chcete ešte vyhrať ešte nejakú cenu? Dajte na ten kanál odber. Hej, lebo môžete vyhrať celý Facebook, to je vaša súťaž, proste môžete vyhrať. Aj že budete nás mať u friendov, to je veľmi dobre, ne? Môžete s nimi hrať, nejaký byť vo videu. Aj hrať s nami a vás pozdravíme vždy do videa, jak dáte nám odber. Takže... Ale počúvajte. Ja, naši fanúšikovia. Jeden z Milano fanúšik a jeden môj fanúšik. Lebo proste to by tak hodne záleží, keď my máme dve, lebo my nemáme toľko veci, že si tu ľudia ani podporíme, ale proste dva fanúšikovia dostanú veľa vecí. Môžete proste a proste to môžete nechať. To je vaša vec, ktorá sa budete vy a budete mať dvoch friendov. Zase budete vo videu a zase to bude také, že dobre, že budete vo videu, ale to vidieť hneď ten deň. Že nakresliť Silvester. Či prečítať Silvester. Prečítať ten Silvester, ja neviem. Čo si napísal? Reading Silvester. To znamená, že čítať ten Silvester. A prečo si to napísal? Neviem. Ale aj každý sa to dozvie, že je Silvester. Nešunky v krčme robiť. Čo? Kedy máš také tie nové pojmy? Šumky v krčme. Jak Mon. Sledujte Mona. Ten Fizi prehra už. Mon je lepší než Fizi. Oveľa. A viete, že si kúpil Fizi od odberateľe? A ja som Fiziho hejter, takže... A ja. Ja som fanúšička. A babuj ho odberal, ja ho nepozerám. Ja ho nemám ani odberiť. Ja som jeho hejter. A na to povie každému, ale ja som jeho hejter. Ja mu nezruším odber, ale ja mu dám ešte flakanec. Koľko máš tých ovocí? Iba šajny mám. Čo? A počkaj, ja mám peta. Mám spray. Dajte spray. No? Od toho. A ja mám toho. A mám aj toto. Toľko mám. Ja nemám asi nič. Počkaj. Dám ti 3. Nie, ja nechcem. Daj Girlsu. Daj Girls. Každý die hejtuje Daj Girlsa. On je super youtuber. Daj Girls je, lebo hekli 2 kanále. No čo? Čo? Prečo? Komu sa nepáči jeho tvorba, tak čo? Mne sa páči. Neviem. A mám si kúpiť toto za 30 robúcov. Máme sa to teraz, že je to vyhodne. Ale ja mám inšie kúskaj. Tu mám 25. Ja pozriem, čo mám teraz. Štyrkový kým. Ja myslím, že to je dobré, ale ja mám to také. Dobre. Ale ja by som sa vzala, že počkám trošku. Koľko máš rokov? 40, ale... Mám 45. Ale mne sa nechce to teraz kupovať, bo ja chcem nechať. Ja si chcem kúpiť. Aj tak ten kanál nepoužívam, to si kúpim. Mám si kúpiť? Mám si kúpiť? A ešte bude mať 15 robuxov. Mám si to kúpiť fakt? Také chceš. Mám si to kúpiť diváci. Kúpim si to. Asi doraz. Ale toto je veľmi dobré. Ale asi sa toto vypláti radšej 20 minút. Nie, ty mi to povedať.
Wszystko znam, nie wiem. A to rzeczywiście wszystko. Tak kupujcie to. A to taki już Diamond Pin. A co znaczy jest? Ten. Czuję automatycznie, że jak urobisz roll, tak ci da diamenty. To jest tak to jest tak nowe. To jest nowe. To jest nowe. A to jest nowe. A to jest Zaraz ja to kupię. A nie da się na Robuxy. Weź. Wiecie co? Kupię się to. Asi. A potem Robux nie będziemy miał. Nie wiem, czy to chcę. Wiecie co? Kupił sam to. A co się stało? O, Disbot. Mam 110 gemów. A mam to. A pozdry mamy tych obozów, nie wiem co z nim mam robić. Ja ich nie zbieram, bo ja sobie strasznie boję, co z nimi robić, ale ja będę musiał sobie dać panu przykład, a robić to te duchowe owoce, a bo ja mam ich rozdawać, bo do czasu. Teraz i tak go robię. Co mi padnie? O! To upłynie Na co są utracił ten cały Robuxów? Teraz skończymy z tym widejką, także jeszcze sobie otworimy 2 instalacji połcznej ścierkowi. A potem ja to ci wideo. Ciekawe. 2. To Sasi mi płaciło? Nie. A jeszcze sobie na 50 zł. Mam jeszcze jeden instalaki ścierkowi, mam jeszcze ich 22. My, nie chcesz mi dać jakieś twojej gemi? Nie. Chyba na jakie ci da? Bo ja potrzebuję skupić. Kolko chcesz? Milion. Kolko? Milion. Nie mam. To jest im. Mam tutaj instalaki ścierkowe. Dam ci 20 gemów, starczy ci? A mnie sobie nie dawają. Jeszcze nie trzeba. Nie wiem, co kupić do trading płazy. Ale Zobaczyło domknął trading płazy. Nie, wobec nie mam domknąć. taki 8 minut. Także kto chce jeszcze wyjdzie na moim kanale jeszcze pędzgu. Don't you know I could, don't you baby, don't you feel I can A teraz na nic nie ma już Robuxy. Zaczynam bezpeć. Mam chyba pędzę noc. Ja ci będzie mocno tak. Hej. Oby tak już mamy kończyć widełko, moje bo już mamy. Już nie koniec toho widejka, dajcie lajka, odbera, czuuuuusz. A napiszcie do komentarza, czy macie radzi Ronalda. Chodzi do ręki Asna. Messi nie, noob. Mam radę Messiho, ale on je... Ronaldo jest lepszy. A i starszy. Tak ciuuu.